Ako sa máš? Si v poriadku? Nie je to až také strašné. Tak nie, že by mi niekedy nebolo lepšie. A ako vám tu varia? No, to nie je boh vie čo. Čo? Oh, ďakujem. Nikomu to nehovor, je to prísne zakázané. Ale, ale, otec Bohuš, zase porušujete zákon. Nejako sa vám to zapáčilo. Snáď mi to pán odpustí. Určite áno. Veď Boh je láska, nie? A kedy bude súd, už vieš? Dnes mi to oznámili. O mešiac. A čosi. Súdiť ma bude nejaká Judita Dubenková? No, tak dúfam, že to nebude nejaká sekera. Nie. To je dobré, že je to žena. Možno bude mať viac empatie. Výborná je tá čokoládka, ďakujem. Dobre, to ti potom musím zobrať, lebo keby ti to našli, robili by ti problémy. Neboj sa, ja som dobrá väzenkyňa. Čo ti je? Odpusť mi, ty si nezaslúžiš byť tu. Je to moja vina. Nie, ja som sa tak rozhodla. Ale ja som ušiel, nechal som ťa v tom samú. Neušiel si, chránil si nás, riskoval si, že ťa zatknú a to je rozdiel. Naozaj mi tu nie je až tak zle. Čítam si, oddychujem. Držíš sa skvele. Skončili ste? Ešte sekundu, áno. Ešte dám rozhrešenie kajúcničke. Hm? Ponáhľajte sa. Máte tu ďalšie kandidátky. Zrazu sa chcú všetky vyspovedať.